krivé bude pod ochranou Bobanovcov. To je bomba! Ja mám 25 rokov a nechcem tu skysnúť navždy. Musím odísť z krivého. Pomoc! Pomoc! Točná námaha! Nikto vás nepočuje. Ty dáš naozaj prednosť nejakej blbej pašeráckej bande pred mojím synom! Takže budeme prehľadávať hranicu. Našli nás! Ale živí nás nedostanú. Kalich, to je tak hlúpe, že je to až dokonalé. Tak o čo vám ide? Hranica v pondelok o 20:40 na Jojke.